zhodnotil by som asi tak, že to bol veľmi ťažký zápas pre nás, keďže sme vedeli, že Karlovka na domácom ihrisku vie byť dosť nepríjemná, čo sa aj prejavilo v niektorých úsekoch hry, ale my sme sa dobre pripravili, hlavne v obrane, takže sme prakticky vyradili niektoré útočné sety Karlovky, prakticky tým pádom aj niektorých kľúčových hráčov, takže sme mali vstup do zápasu veľmi dobrý. Karlovke sme dovolili skorovať celkovo 65 bodov, čo je myslím si celkom dobrá vizitka obrany a naši chalani hrali disciplinovanie, organizovanie a hovorím, mali sme dobrý vstup do zápasu a myslím si, že celý zápas sme ako mali pod kontrolou. Od začiatku to bolo také pomalé tempo, veľa faulov v prvom polčase, ale vás to nezabrzdilo. No, máme dosť široký káder, takže sme mohli rotovať hráčov, takže v tomto som nevidel nejaký problém. V dostatočným striedaním sme ako udržali nejakú našu úroveň nášho nejakého basketbalového tréningu. Dá sa vám lepšie, keď nie ste pod tlakom? Dneska ste išli veľmi rýchlo hore, o 10 bodov. Pod tlakom, nepovedal by som pod tlakom. My sme prakticky nie pod tlakom, akorát vedeli sme, že toto sú zápasy ako na Karlovke, ktoré sme mali v nejakom dlhodobejšom pláne vyhrať. Takže sme boli možno pod nejakým miernejším tlakom, ale chlapci ako pristúpili k tomu úplne zodpovedne. Musím ich pochváliť, dneska podali ako všetci, čo sa zapojili do hry, veľmi dobrý výkon. Prosím ťa, zhodnotiť zápas aj vzhľadom k tomu, že si bol najlepším správcom dneska. Sú sa stále tie isté chyby, nevieme ich odstrániť nejak. Na začiatku bolo dobré nasadenie, prvý polčas, ale bol slabý dôraz v obrane, dávali nám tam ľahké koše a proste natiahli 20 bodov, nevedeli sme to zastaviť a potom bol ten priebeh vyrovnaný 20 bodový, ale vážne sme sa spokojne zahrali asi posledné 2-3 minúty veľkého polčasu, potom aj na konci zápasu ste boli vyrovnanejší, možno lepší minútu. Nedá sa takto hrať celý zápas? No, 2-3 minúty to je veľmi málo a s takýmito supermi, ktorí majú svoju kvalitu ako Prievidza a Levice, nemôžeme očakávať, že keď budeme hrať 2-3 minúty dobre, tak vyrovnaný zápas. S ním treba hrať 40 minút dobre a koncentrovať sa a potom môžeme pomýšľať na to, že bude vyrovnaný zápas možno s nejakou koncovkou pre nás. Chcel by som pozrieť Braňa, záber Braňa.